Ja som sa zase dala nahovoriť, čo som si už teda povedala, že v živote nikdy, že už to nechám len v tej teoretickej rovine. Tak robíme novú reštauráciu, už náš štvrtý projekt, ale tentokrát je to trošku také, že je to mimo centra. Čiže budeme sa musieť poučiť veľa vecí, lebo musíme spoznať iný typ zákazníkov. A no, ako máme trošku obavy, ale tešíme sa na to. Takže v čom to bude podobné a v čom to bude iné? Teda okrem tých zákazníkov, v čom to bude iné? No, koncept si nehávame, ten náš, pretože teda ja sa netajím tým, že mám rada tú ľahkú stredomorskú kuchyňu, čiže to tam ako chceme aj ďalej riešiť, čiže budeme mať domáce cestoviny zasa, už máme mašinu na ceste z Talianska, parádnu novú, takže na to sa veľmi teším a rozdiel v tom koncepte, teda okrem toho, že ideme do inej časti Bratislavy, a budeme musieť nejakým spôsobom sa zoznámiť s tými lokálnymi ľuďmi a zistiť, ak vlastne na čom fičia, čo majú radi, aby sme im vedeli vyhovieť. Tak chceli by sme dať teraz dôraz skôr na raňajky a na obedy, kdežto vždycky v tých predchádzajúcich konceptoch to bol dôraz na večere a vínko a tak ďalej. Čiže toto bude asi trošku menej alkoholu, ale o to viac jedla a o to viac sa na to teším. No a s čím ste sa museli stretnúť, s akými nástrahami zatiaľ? No, nástrahy sú jediné a to je legislatíva na Slovensku. V podstate my sme všetci pripravení, tešíme sa, ale nemôžeme otvoriť, pretože čakáme na isté povolenia, ako sú nejaké otváracie hodiny, hygienické veci a nejaké živnostenské úrady. Všetci sa k tomu musia vyjadriť, no a majú na to nejaké svoje lehoty, takže toto jediné nás brzdí, ale ja dúfam, že do konca mesiaca, október, to všetko stihneme a v novembri môžeme Halloween party odpáliť aj veľké otvorenie novej reštaurácie. Začiatkom novembra. Dúfam, že začiatkom novembra, ak všetko dobre pôjde. Kuchár je nachystaný, ja som nachystaná, veľmi sa tešíme. Kto je teda vítaný? Samozrejme, že všetci. Ja dúfam, že prídu aj tí naši hostia z centra, ktorí to majú možno trochu od ruky, ale zase my tam alkohol nejaký budeme mať, takže kľudne prídite, pohostíme vás. Takže ako to vidíte zatiaľ, že ako budete otvorení? No, zatiaľ to chceme smerovať teda od skoršieho rána do tých poobedných hodín, kým sa zavrú okolité ofisy, lebo sa chceme sústrediť hlavne teda na tých biznis ľudí z okolia. No a ak bude vôľa od nejakých ľudí, ktorí okolo bývajú, vieme otvoriť aj na požiadanie večer, prípadne na nejaké víkendové oslavy, branče a krštiny a hocičo také.